Ďalší z kontrolných dní na rekonštrukcii spoločenskej sály v Predmieri bol zvolaný na piatok 18. marca. Zúčastnili sa ho zástupcovia investora, dodávateľa, ako aj projektant stavby. Teraz už sa blížime nejak do finále, že vlastne čo nám tu zostáva zrealizovať a ak by sme ešte nejaké detaily si tu dorešili dneska na kontrolnom dni. Takže ako to máte naplánované? Koncom marca by mali prísť dvere, koncom marca by sa malo začať robiť pódium, ktorý by mal byť v prvom týždni aprílovom hotové. Tým pádom by sa to tu vyčistilo a dovtedy by mala byť aj elektroinštalácia ako taká. To znamená, už by som sem nechcel ísť s vežami. A po prvom týždni, to je nejak 8. 10. nastupuje sa na brúsenie. Bude to trvať zhruba 2 až 3 týždne. A po brúsení sa nalepí potom koberec, to potrebujem s vami ešte preberať, že či to zladíme a ako, do akej farby, lebo to asi zabalíme celé pódium do kobercoviny, nech to má nejaké tlmiace účinky. No a vlastne čakám už len všetko potvrdené, čiže v apríli sa montuje celá kuchyňa. Dvere som už spomínal, no a vlastne zábradlia, ako náhle bude počasie vhodné, tak sa ide na schody na nástupnice. Až po položení dlažby a nástupníc by sme vlastne koncom mesiaca montovali zábradlia. To pódium kedy začnete? Koncom marca. Čiže berme nejak 28. plus minus. Ja môžem len konštatovať, že spokojný zatiaľ s prebehom práce a pevne verím, že tie termíny, ktoré sme si dali, sa nám podarí dodržať a že to dozdávame v takej kvalite a v takom časovom priestore, ako sme si povedali. Teraz už aj na tých záberoch vidno, že tá poročná robota stáva za to a ako stavebný dozor tejto stavby môžem povedať, že práce sú zrealizované na štandardnej kvalite, čo dôkazom je aj zachytená, bude to zachytené na fotodokumentácii, všetky tie skryté veci, ktoré sú tu už schované, sa riešili či už na tých špaletách, na parapetoch, na obkladoch, na dlažbe vstupnom vestibule môžeme vidieť, že tie práce sú prevedené na profesionálnej úrovni. Otázka ešte na zhotoviteľa, ako povedal pán primátor, zrobili sme teraz aj dodatok číslo 3 k zmluve o dielo na predĺženie termínu skrz aj tej pandémie, lebo vám tu vypadli nejaké partie aj skrz tých klimatických podmienok, takže termín do konca apríla máte to pod palcom, že by sme to mali mať všetko na kľúč odovzdané. Ja si myslím, to isté súhlasím s tým, že po dokončení týchto finálnych prác a úspešnej kolaudácii ten objekt sa uvedie do prevádzky a bude plniť svoj účel.